Dnes som si pripravil partiu, ktorú som odohral v 5. lige čiernymi figurami proti Michalovi Kučerovi a túto partiu som prehral, ale z prehier sa treba poučiť. No a táto partia bola celkom zaujímavá, takže poďme si ju hneď aj ukázať. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri analýze mojej partie, ale ešte predtým, než si ju teda ukážeme, dajte mi aspoň odber, keďže už túto partiu som prehral, tak aspoň niečo na také polutovanie, ale nie, žartujem, môžete kľudne dať odber a aj like na toto video. OK, bol som čierny, Michal Kučera bol bielý, elovo sme plus minus asi vyrovnanie. No a zahral som teda C6, že išiel som do takéhoto nejakého karokanu, D4 i D5. E5, on sa teda snaží to ako keby hneď uzavrieť, strelec na F5, jazdec F3, E6, strelec E2, jazdec na D7, malé rošáda. No a tu v podstate akože ten biely teda hneď išiel do malej rošády, že ešte možno som čakal nejaké ako keby nejaké vývojové ťahy. A až potom, že teda spraví tú rošádu a tu si hovorím, že dobre, tak skúsim to vlastne zahrať trošku tak ako keby agresívne, že prepnú tú strunu, čo bohužiaľ som teda aj prepol, a vlastne zautočiť na toho kráľa na tom kráľovskom krídle. OK, strelec na E7, strelec E3 a H5. Hej, hneď som teda dal najavo, že plánujem vlastne túto, ja neviem, nejaký takýto útok spraviť a vlastne toho kráľa potom teoreticky niekedy schovať cez veľkú rošádu. Prišlo dáma na D2, teda aby som nemohol pretlačiť to G5. Jazdec na H6, C4, on teda veľmi logicky sa teraz snaží to centrum vlastne otvárať, alebo teda otvárať si aj nejaký slopec, ak by som teda spravil veľkú rošádu. Vymenil som to strelec a C4 a jazdec na B6. S tempom sa snažím teda toho jazdca dostať vlastne na nejaké lepšie pole. Ten strelec je napadnutý a biely ho samozrejme nechce meniť. Ústupov je to na E2 a jazdec na D5. To znamená, že ten jazdec si spravil takúto cestu a z toho D7 vlastne som ho trošku vylepšil na to D5. Tu nevie byť napadnutý teraz ani žiadnym pešiakom. Plus napadá aj toho silného strelca na E3. Takže som bol akože celkom spokojný. Prišlo strelec na G5. On už teda keď chce meniť, tak strelca za strelca samozrejme. No a tu som pomerne dlho rozmýšľal, že vlastne ako pokračovať ďalej. Napokon som sa rozhodol teda, že to vymením, strelec krát G5, jazdec krát G5. Samozrejme mohol to zobrať aj dámov, ale to by asi sme vymenili dámy a toto asi nebol úplne jeho zámysel. Preto jazdec krát G5. No a tu som teda tiež akože dlhšie rozmýšľal a hovorím si, že no keď už som vlastne vytiahol to H5 a naznačil teda, že toto je môj nejaký plán, tak mal by som si za tým stať. A okrem iného teda visí tak latentne, povieme, pešiak na H5, ale zahral som jednoducho F6. Zahral som F6, dokonca teraz s tempom môžem dostať šach, ale to by mi asi tak veľmi nevadilo. No ale je napadnutý teda ten jazdec, je napadnuté aj to centrum. A tu akože veľmi dobre ten biely zareagoval a nenechal sa vyprovokovať a vlastne ustúpil, čakať, len či to mám dobre, on zahral, aha takto áno, on zahral najprv Ax F6, snažil sa to oslabiť, Gx F6, jasné, a teraz vlastne ustúpil jazdcom, že naspäť, hej, že úplne veľmi ako keby takto chladnokrvne, čo teda sa hneď vyhol takým, že prvým zápletkám práve kvôli tomu, že v tejto chvíli napríklad mohol zahrať strelec krát H5, mohol, ale po kráľ na D7 v podstate ja mám zrazu otvorený ten slpec, o ktorý mi išlo, po nejakom dáma na C7 vlastne hneď tam ako keby útočím, ten jazdec je zároveň napadnutý, takže sú to také zbytočné komplikácie vlastne za toho pešiaka a paradoxne ten môj kráľ v tom centre je celkom dobre teraz zapevnený, lebo vlastne nevie sa ku mne ten biely nejakým spôsobom dostať. Preto on teda nešiel do tohto, aj keď to bolo také, že lákavé, alebo snažil som sa to spraviť toho pešiaka vlastne takého atraktívneho pre toho bieleho, ale nešiel, dobre, zahral jazdec na F3, tak som pokračoval dáma na C7, teda s plánom dostať tú dámu nejakým spôsobom do hry a jazdec na H4, on samozrejme sa snaží ma tu nejakým spôsobom oslabovať. No a teraz som teda toho strelca mám kritého, že toho by som zobral
jazdcom a zároveň zase stále je napadnutý ten pešiak na H5, ale ako som povedal, že ak by mi ho zobral, má o pešiaka viacej, ale to by mi v zásade nevadilo, pretože sa mi otvorí ten háčkový stĺpec, čo som ako keby veľmi chcel, aby som sa tam vedel dostať k nejakému útoku. Takže som zahral veľká rošáda, išlo jazdec na C3, správne, zase ten biely ako keby teda dokončuje vývin, že ešte toho jazdca, aby mohol potom zapojiť aj nejak väžu a tak ďalej. No a tu som teda rozmýšľal, že čo a ako, a zahral som jazdec na G4. Je to teda taká veľmi jednoduchá hrozba, jazdec na teda dáma krát H2 mat, ale povedal som si, že dobre, tak hrozí matom a biely to musí jednoducho nejak riešiť. A biely teda to vyriešil, že excelentne fakt, treba pochváliť bieleho, on zahral, že chladnokrvné G3, čo teda, priznám sa, že ak by som bol biely, neviem, či by som do tohto išiel, ale to G3 je fakt najlepšie, pretože on vlastne blokuje celú túto nejakú diagonálu, ešte si vlastne upevňuje aj toho jazdca na tom poličku H4. No a teraz ja nemám tak ako keby veľmi, že do čoho pichnúť. OK, partia pokračovala, jazdec na E7, LS na F3 a tu som teda zase opäť skúšal také nejaké šejdiky, že jazdec na E5, je napadnutý ten strelec. Samozrejme nemôžeme vyhodiť jazdca, pretože je dáma vo väzbe, takže on zase ustúpil. Veľmi pekný inak prevod toho strelca vlastne na G2, kde ho ako keby zase že dáva do obrany. Takže musím povedať, že napriek tomu, ako partia dopadla, tak biely vlastne to hral veľmi, veľmi dobre, lebo jednoducho ubránil sa, nenechal sa vyprovokovať na takéto akože nejaké moje šejdiky, alebo na také, že obete pešiakov na H5. No a potom vlastne mne už dochádzal čas a tam som jednoducho v taktike spravil chybu, ale však na to sa pozrieme ďalej. Jazdec na G6, vymenil, dáma na E3, no a král na B8. Tu som proste ústupil s tým kráľom, asi to nebolo úplne najlepšie, ale nič sa ako keby nedie. Pointa bola, že niekedy, keď vlastne ústupím s tým strelcom na F5, tak nechcel som, aby mi dáma zobrala na E6 tempom a dala mi šach. Takže preto tento ústup a zároveň vlastne dávam si tú dámu kráľa na čiernu diagonálu, nakoľko čiernopolní strelcové už nie sú na šachovnici. Takže zase, aby, ja neviem, keď náhodou odídem z tej diagonály, tak aby mi tu nejaké šachy zbytočne nedával. Išlo strelec na E4. No a tu som zahral H4. To som sa akože už celkom potešil, lebo konečne som mohol rozpohybovať toho pešiaka a skúsiť sa ako keby dostať na kobylku tomu kráľovi. On zahral B4. No a tu som už teda opäť prepadol takej ako keby euforii, že hurá, hurá, že môžem vlastne toho pešiaka vyhodiť. Keby som sa zamyslel viacej, tak nájdem asi to lepšie pokračovanie. Ja som vlastne prehodil iba dva ťahy, ale veľmi, veľmi zásadné. Myšlienka bola teda otvoriť háčkový stĺpec a vlastne dostať sem dámu a skúšať tam nejaké maty. A ja som to teda zahral tak, že som zobral toho pešiaka na G3, on ma zobral F-kom, čím si otvoril inak aj tú väžu, čo som teda samozrejme videl, ale čo som mal iné spraviť. A teda som zahral dáma na H7, akože s takým plánom, že jednoducho mat. No, ale tu som to mal spraviť ináč. Tu som nemal vlastne brať toho pešiaka, pretože ten je tak či tak na branie, ale mal som teda najprv zahrať to dáma na H7 a teraz by to bolo už akože nepríjemné, lebo vlastne po tej výmene by hneď by hneď rozjel vlastne ten mat na H2, alebo mat, no nejaký šach, a s tým, že vlastne on si to nevie teraz to väžou pokryť cez F2. No, toto som proste ja nejako, ani som to nejak veľmi vlastne nevidel, neuvedomil som si až doma pri tej analýze, ma to keľ už je štvalo, že plán bol dobrý, ale vymenil som dva ťahy, HXGTI, FXGTI, dáma na H7, plán je jasný, on teraz zahral vlastne to väža F2, veľmi šikovne, pokiaľ si to zrazu, ja tu nemám nejaké veľké hrozby, ale OK, partia ešte pokračuje, je plus minus v rovnováhe, aj keď tá dynamika je tu, že obrovská. Dáma na H3, B5, on teda veľmi správne ide vlastne po tom mojom kráľovi, akože úplne jednoducho má zabezpečeného vlastne toho svojho kráľa, nič mu v zásade tam nehrozí a vyvíja vlastne ten útok na toho môjho. No a tu teda aj z nedostatku času, aj teda už som sa nejak preplašil, tak som to ešte samozrejme vyhodil, veža na B1, napadol, no a zahral som A6.
Možno som mohol v tejto chvíli akože ísť do nejakého zjednodušovania, čo nejakým spôsobom som nevyhodnotil ako to najvhodnejšie z LSK ADŠTi, jazdec ADŠTi, možno nejaké E5, jazdec F6, väža DŠTi, akože toto by bolo oveľa, oveľa príjemnejšie, dokonca aj do časovky, že tu mám veľkú šancu vlastne tú partiu držať v rovnováhe. Ale neviem, možno v časovke by som tak či tak spravil chybu, to je ťažko ako keby hovoriť, ale mal som vlastne ísť do toho zjednodušenia pozície, čo som, ja som ako keby stále si tak myslel, že do keľušek toto musím tam niečo nájsť. Proste strašne som bol naviazaný na ten otvorený háčkový stĺpec a úplne som ako keby podcenil to, že vlastne on to má fakt, že dobre zabezpečené. No, prišlo A4 a tu som teda začal pociťovať, že toto není úplne s kostolným poriadkom, lebo teraz samozrejme nemôžem to veľmi brať, tu mi prichádzajú takéto nejaké veľmi atraktívne šachy, takže do toho som ako keby nechcel ísť. Dobre, no a prichádza pomerne ako keby veľká hrúbka, že jazdec na E7. Ja som sa ho snažil vlastne jednak si pokryť toho strelca, jednak ho možno niekde previesť na D5 a donútiť nejakú výmenu, ale proste chýbalo mi tam tempo, no a ja som to tak akože aj zvažoval tuto nejaké ťahy, že dáma H6, nechcel som totiž to meniť dámy, ale mal som proste do toho ísť možno po nejakom dáma na G4, AXB5, A5, zablokovať to D5, veža na C8, akože niečo takéto, ale hlavne tú dámu proste dostať niekam ako keby naspäť do hry. A to som opomenul, no a po jazdec na E7, on teda vymenil strelec krát do F5, jazdec krát F5, dáma na F4, šach. No a tu stojím fakt, že dosť blbo, respektíve tú dámu ja by som potreboval, neviem, možno na tom C7 mať alebo niekde. Tá dáma vlastne na tom H3 teraz stojí, že úplne komicky, bohužiaľ. No a po kráľ na C8... V podstate tá partia sa rozpadla. Ešte počítač mi ukázal, ja som tu teda zvažoval samozrejme aj ťah, že jazdec na D6, ale hovorím si, že to je úplný blúd, pretože idem sám do takejto väzby, ktorá je že extrémne nepríjemná, a hneď po nejakom jazdec na B5, vlastne ten jazdec je dvakrát napadnutý, že čo ja s tým budem robiť. Ale tu keby som zachoval ako keby chladnú hlavu, ale to som akože fakt nemal asi ani šancu vidieť. A ja som to vlastne zavrel hneď v momente, že hovorím si jazdec na D6, jazdec na B5, to je proste koniec. Keby som o jeden ťah ako keby počítal dlhšie, to je ten jeden povestný ťah, o ktorom častokrát hovorím, tak možno nájdem dáma na H7 a vlastne s tempom sa dostávam k obrane toho jazdca. Pretože po dáma na H7 vlastne teraz visí väža na B1, dokonca so šachom. No a on teda to musí riešiť, takže ja neviem, asi by zahral nejaké väža B3 a ide E5 a teraz vlastne už tú väzbu vlastne by som prekryl a po nejakom dáma F6 môžem vymeniť, zobrať väža B2 napríklad, dáma na C7, ok, ten bod B7 je taký akože úplne hotový, ale neviem, napríklad mohlo by sa to takto vymeniť a skončila by vlastne tá partia nejakou, že dáma proti dvom väžiam, čo by bola v podstate remíza nejakým väčším šachom. No, ale po kráľ na C8 partia skončila vlastne pomerne rýchlo, prišlo jazdec na B5, hrozí mi teda jednoťahový šachmat, musím to kryť, veža na D7, D5 úplne akože brutálne otvára všetky linky na mňa, dáma H5, už je neskoro s tou dámou sa vraciať, už som to teda pochopil, ale tak čo som mal robiť, Dx E6, veža D1, šach, to už sú také šachy ako keby zemsty, zobral väžou dáma krát D1, väža F1, no a dáma na C2, tu som teda už sa mohol akože vzdať, ale ešte som samozrejme skúsil, pretože taký akože prehmatnutie môže nastať, prišlo väža na C1, teraz ten král s dámou sú vlastne vo väzbe, takže úplne akože celé zle, ale teda ešte som skúsil, že jazdec na D4, že ja neviem, keby sa úplne že zbláznil a neviem čo potiahol, tak tu mám takú nejakú vidličku. Proste, OK, skúsil som to, nepomohlo, zobral väža a C2, jazde C2 a dáma na C7. Som dostal šachmat. No, takže v podstate takáto partia, hovorím, ja som bol
Takže dobre naladený, aj som bol spokojný s tým celým priebehom, ale zrazu vlastne potom kráľ na C8, respektíve ešte predtým jazdec na E7, sa tá partia ako keby úplne obrátila a v podstate ten biely veľmi dobre bránil a potom keď prišiel čas toho útoku, ktorý si on pripravil, tak ho využil naozaj, že bezchybne. No a ja som akože napríklad aj s ťahom jazdec z E7 bol spokojný, až potom pri analýze mi to vyšlo, že fakt som asi mal jednoducho zapojiť najskôr tú dámu niekde do obrany, lebo ona tam naozaj presne na to jedno tempo niekde chýbala. Takže tak, aj takéto partie patria k životu, ale ja som spokojný, lebo teda zahral som si dlhú partiu, hrali sme asi 4 hodiny, ako ma poznáte, väčšinou, teda neväčšinou, ale vždy hrávam tak, že aby sa hrálo, že nejdem tam a za 10 minút, že dáme remízu a idem domov. Keď už si idem zahrať, tak si chcem zahrať. Nech to dopadne akokoľvek, ale chcem mať z tej partie radosť, aby tá partia bola zaujímavá, obohacujúca, aby som si trošku teda aj započítal s tou mojou starou hlavou. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like na video, ak sa vám páčilo, no a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.